Spoločnosť Božieho slova sa stará o misijné povedomie na Slovensku a v Českej republike. A to v rôznych formách. V prvom rade sú to ľudové misie, kde chodíme so spolubratmi na 8 plných dní, to je od nedele do nedele. Tam sa stretávame s ľuďmi na svätej omši, kde sa chodia spovedať. Taktiež chodíme do základných škôl, kde sa stretávame s deťmi, kde im rozprávame o misiách, o tom všetkom, čo to misie znamenajú pre dnešný svet. Taktiež povedomie rozširujeme počas našich časopisov, vďakaním aj našich kalendárov a tých ostatných takých prospektov, či sú to už obrázky alebo iné veci. Na Slovensku a v Českej republike existuje misijná rodina, ktorá sa stará taktiež o povedomie misionárov a ktorá sa najviac stará o to, aby sa modlili za misionárov a starali sa aj o takú finančnú pomoc. Pracujeme na rôznych miestach vo farnostiach, aj v 2 univerzitných pastoračných centrách, kde sa staráme o študentov. Takou zaujímavosťou je aj misijný jarmok. Obyčajne je to na 3. adventnú nedeľu, kde sa misijná rodina tak združuje a stará sa, aby pripravila tento misijný jarmok, ktorý potom slúži a výťažok ide konkrétnym misionárom na ich konkrétne misijné ciele.